Široké profilové systémy? Ponuka okien je v dnešnej dobe skutočne široká a o priazen zákazníkov sa uchádzajú mnohí dodávateľia. Z hľadiska možno získať výhodnú cenovú ponuku, je to situácia veľmi priaznivá. Ako sa však zorientovať v ponuke? Viete, aké okenné profily si vybrať? Aké široké okenné profily sú optimálne? Teplnoizolačné izolačné vlastnosti okenných profilov sú dané ich stavebnou hĺbkou, pričom počet komôr tu nehrá zásadnú rolu. V súčasnosti sú veľmi trendy profilové systémy so stavebnou hĺbkou aspoň 70 mm, pričom široké profilové systémy 90 až 100 mm už pomaly, ale isto ľudia neuprednostňujú. Nie je efektívne siahať po profilových systémov, systémoch takéto šírky, a to ani z hľadiska výrobcov okenných a dverných profilov. Optimálny profilový systém by mal byť s vyberateľným trením, tesnením a stavebnou hĺbkou 82 mm, pričom tiež máte možnosť zasklenia dvojsklom 24 mm a trojsklom 44 až 54 mm. Taktiež treba dodať, že výrobcovia okien a dverí nemusia používať viacero profilových systémov, keďže stačí jeden druh, ktorý bude cenovo dostupný a variabilný. Treba mať na pamäti, že kvalita okenných profilov je z veľkej časti ukrytá vnútri a je tiež dobre zistiť, či dodávateľ dodržal slúbenú kvalitu profilu a výstuhy. Preto je výhodné vedieť, kto a kde okna vyrobil a na koho sa obrátiť, ak by nestali neželané problémy. Skutočná kvalita okien sa totiž prejaví až po dlhšej dobe a to najčastejšie v zime. Výber dodávateľa je základ. Dajte prednosť profilovému systému, ktorý má výborné teplnoizolačné vlastnosti a poskytuje ochranu pred vonkajším hlukom a prudkým dažďom. Základom je, je výber spoľahlivého a overeného dodávateľa, ktorý vám poskytne širokú škálu okenných profilov za výhodné ceny. Všímajte si preto referencie od ostatných klientov a dajte prednosť kvalite.